Čaute, tu je Golem a vítam vás pri mojom novom videjku z hry Electric Man. Neviem, dáme si napríklad PSS. Dáme si Blue, hihi. A dáme si, počkajte. Počkat. Neviem, čo si dáme. Dáme si normal. Skip. Wow, to pôjde dolu. Počkaj. Ja neviem to hrať. Upozorňujem dopredu. Počkajte. Jak sa tu stišuje hlas? Konečne som to ako stišil. To vypol. Ale inštrukcia tam to není back, nie save, game save. A teraz zase boom. Teraz to bude quality medium, čo vám drbe. Zase ja to neviem hrať. Neviem to hrať. Cipána, to je hlačno. Zabil som ho. Dobre, nezabil. Do prčíc. Ty si robíš srandu. Nožnice. Vždy sa vydá. Pum. Počkaj. Ja už mám málo života. Poď. Prčiť, som prehral. Dobre. Zase to bije do uši. Ty brďo, dobre, poďme ďalej. Dobre, poďme. Dám to. Wow. Pum. Tak toto bolo hneď. Neviem, jak som to spravil, ale vyhráme. Odkopnuté hlavy. Treba šťastie. Ty dať. A teraz mi to ide lepšie dáko. Ty dať. Jo, dámy a pani. Vyhral som, aj keď tá hudba ide stále naplno. No. Druhý level. Poďte, kurňa. Poď, krásne. Čo tu traja? Ja som kokos. Bum. Všetcich troch. 3 kill skoro. Normálne, že 3 kill. Normálne, že má CRS. Wow. Teraz keby ho aj to... Zúhol sa. Bum. To prčic. Už mám len 33 života. Už iba jeden. Bum. Dobre, dávame pauzu. Dobre, nakrúcame ďalej. Zase to tu hučí. 3. level. Dáme to. Bože, ďalší traja. Hneď som ubral 2. Wow. Bum. Normálne, že ti dám volej. Takýto.
Au, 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 au. Nedo... Áno, ďalší level. Skill by Google MTV. Poď. Toto sú Toxic Kids. Oni sú 4. Vy toxické svine. Au. Ďakujem. To idem takto, toto je najlepšie. Všetkých 4 naraz. Áno. Už mám len 6. Neser má 2 a ja mám 2 životy. 2 životy mám. Ak ma kopne, som mŕtvý do prčíc. Tak